Keďže už máme našu funkciu MDNF, tak sa ju pokúsime realizovať pomocou logického obvodu. Na výber máme z týchto troch logických obvodov a tu je veľmi dobré si všimnúť, aký majú počet vstupov. Je to pre nás veľmi dôležité. Taktiež je dôležité vedieť, že tieto vstupy sa označujú aj ako n a k tomu sa hlavne dostaneme neskôr a budeme to aj neskôr používať. Teraz sa však pokúsime realizovať tú našu funkciu pomocou logického obvodu 7400, ktorý má teda 4x NAND a tie NANDy sú dvojvstupové. Ja si sem jeden taký NAND vložím, aby sme si to vedeli lepšie predstaviť. A teraz, keď sa pokúsim realizovať túto prvú časť funkcie, tak tam nemáme žiaden problém. Pripojíme prakticky tieto dve premene, ktoré tam máme, k tomu NANDu a všetko vyzerá byť fajn. Problém nastáva keby sa pokúsim realizovať túto našu ďalšiu časť tej funkcie, pretože tu máme 3 premenné. To znamená, že x1 by sme nemali problém zapojiť, x1 negované teda, x2 by sme taktiež nemali problém zapojiť. Problém by bol pri tejto x3, ktorú by sme už nemali kam pripojiť, pretože ako vieme, tak tá 7400 je len dvojvstupová. Čiže hneď nám je z tohto jasné, že tu ten logický obvod 7400 nebude úplne vhodný na realizáciu tej našej funkcie. Takže sa poďme pozrieť, čo tam máme ďalej. Ďalší logický obvod je 7410, ktorý je trojvstupový. Tu už vyzerá byť vhodnejšie. Prakticky to vyzerá úplne rovnako, len nám tu pribudne jeden vstup. A teraz už nám je určite jasné, že pomocou tej 7410 tam nebudeme mať problém, pretože pri tejto prvej časti nám zostane jeden vstup voľný a pri týchto ďalších častiach tej funkcie, keď sa ich pokúsime zapojiť, tak prakticky využijeme všetky vstupy, takže to je úplne v poriadku. Čiže tá 7410 je v tomto prípade vhodná pre realizáciu tejto našej funkcie, len to budeme musieť ešte dokázať. Ešte pre predstavu sa môžeme pozrieť na túto 7420, ktorá je štvorvstupová, čiže by nám sem pribudol ešte jeden vstup a prakticky aj pomocou tejto 7420 by sa nám to dalo realizovať. Problém by však bol, že pri tejto prvej časti by nám tu zostali dva vstupy nezapojené a pri týchto ďalších dvoch častiach by zostal len jeden vstup nezapojený. Čiže zbytočne by sme tam mali niekoľko vstupov voľných, čiže tá 7410 je pre túto našu funkciu taká najvhodnejšia. A teraz ten postup vyzerá asi tak, že tým, že sme si zvolili tú 7410, tak je dobré si to poznačiť, aby sme to mali pred očami a mysleli na to. Čiže si to tu môžeme zapísať, že sme si zvolili tú 7410 a vždycky je dobré si zapísať aj aký počet vstupov má tá 7410. A ako som povedal, že my sme si tú 7410 síce zvolili, ale budeme musieť ešte dokázať pomocou pravidiel, že je naozaj vhodná na to, aby sme tú funkciu realizovali. A tie pravidlá je možné vidieť tu a postupne si ich prejdeme. Začneme teda týmto prvým pravidlom. To prvé pravidlo sa pýta prakticky na to, čo sme už robili. A my porovnávame vlastne počet tých premenných tej danej funkcie s počtom jej vstupov. Čiže prakticky sa len pýtame, že či táto prvá časť, ktorú si môžeme označiť aj ako B1, túto druhú časť si môžeme označiť ako B2 a túto tretiu časť ako B3, no sa pýtame teda, že či náhodou nemá tento prvý výraz a väčší počet vstupov, ako je počet vstupov toho nášho logického obvodu. Pokiaľ nie, tak si to sem zapíšeme, že B1. Dáme čiarku a opäť sa pozrieme na túto druhú časť tej funkcie, na tento druhý výraz. Opäť vidíme, že nemá väčší počet premenných, ako je počet vstupov toho nášho logického obvodu, takže zapíšeme si sem aj toto B2 a ideme na poslednú časť, to je úplne rovnaké s tým predchádzajúcim výrazom. Takže zapíšeme si aj túto tretiu časť a môžeme sem dať takto fajku, že to platí. V
prípade, že by to neplatilo, že by sme tu mali ešte, dajme tomu, jednu premennú, tak by sme sem dali len takto, by sme to prečerkli a tým pádom by sme vedeli, že sa nedá realizovať tá naša funkcia pomocou toho daného logického obvodu a museli by sme si zvoliť iný. Ale v tomto prípade vidíme, že ani jeden z tých výrazov B1, B2, B3 nemá väčší počet tých premenných ako je počet vstupov toho nášho logického obvodu. Takže prakticky si to sem takto vypíšeme a dáme sem fajku. Tým vyjadríme, že B1, B2 aj 3, B3 sú n realizovateľné takzvané. Druhá podmienka sa pozerá na počet výrazov a porovnáva ich opäť s vstupom, alebo teda s počtom vstupov toho nášho logického obvodu. A tie výrazy, to Včko, je vlastne počet tých výrazov z predošlej časti. Čiže máme tu 3 výrazy, takže to Včko je v tomto prípade 3. Nemôže byť väčšie, alebo by malo byť teda rovné, ako je počet vstupov toho nášho logického obvodu, teda 3. A toto nám taktiež platí, lebo 3 je väčšie alebo rovné ako 3, takže opäť sem dáme takto fajku. A tým vyjadríme, že táto podmienka bola splnená. A teraz ideme na tú poslednú podmienku, ktorá je taká najväčšia, ale ukážeme si spôsob, ako ju veľmi jednoducho dokážeme realizovať a overiť. Na to si potrebujeme prepísať túto našu funkciu a za každý ten výraz dáme do zátvorky jednotku. Vyzerá to nejak takto. Ja si to prepíšem sem dole, takže y sa rovná x3, x4 negované a do zátvorky dáme takto jednotku. Dáme plus x1, x2, x3, tak x1 je negovaná a do zátvorky dáme jednotku. A ešte máme poslednú časť x1, x2 a x3 negované a do zátvorky dáme opäť jednotku. A ja vidím, že tu asi nebudem mať úplne veľa miesta, takže ja si to takto ešte presuniem niekde sem. Možno ešte trochu nižšie. A teraz si to potrebujeme ešte vyplniť. Túto prvú časť si môžeme označiť aj ako A pred prvou zátvorkou sa rovná počtu premenných. Čiže máme tu dve premenné x3 a x4 negované. Čiže si sem zapíšeme dvojku. A potom si dáme takúto šípku dole aj od tej zátvorky a to si označíme aj ako B. Prvá zátvorka sa rovná obsahu tej zátvorky, čiže v zátvorke je jednotka, takže sa bude rovnať 1. Poďme na druhú časť. Tu si taktiež označíme ako A. Tentokrát to bude pred druhou zátvorkou, lebo toto je v poradí druhá zátvorka. Sa bude rovnať počtu premenných, tie sú tu 3, čiže 1, 2, 3. To len pre predstavu. Takže sa bude rovnať 3. Pečípka dole. B, druhá zátvorka, sa rovná opäť obsahu zátvorky, čiže v tomto prípade 1. No a úplne rovnako to bude pri tomto poslednom výraze. A to bude už A pred treťou zátvorkou, sa bude rovnať tiež 3, respektíve 3. A tunak bude B, tretia zátvorka, to sa bude rovnať 1. A keď si to takto rozpíšeme, tak nebudeme mať vôbec problém to dosadiť do tejto našej poslednej podmienky. A tu sa vlastne budeme pýtať na to, či A pred určitou zátvorkou, pôjdeme pekne postupne od jednotky až po trojku, nie je náhodou, teda by malo byť menšie alebo rovné ako n-1. N je v tomto prípade počet vstupov toho logického bodu, ktorý sme si vybrali. Čiže ja si sem dám tú tretiu časť a ideme pekne postupne. Takže A pred prvou zátvorkou sa rovná 2. Tak si to sem prepíšeme. A pred prvou zátvorkou je rovné 2, čož by nemalo byť, alebo teda malo by to byť menšie alebo rovné ako n-1, teda počet vstupov toho nášho logického obvodu minus 1, čo je v tomto prípade 2. A podmienka nám platí, pretože 2 je menšie alebo rovné ako 2.
No a ideme ďalej. V tomto prípade sa ideme pozerať na A2, teda A pred druhou zátvorkou. Opäť si to sem zapíšeme. A pred druhou zátvorkou sa rovná 3, čiže menšie alebo rovné ako n-1. A tu vidíme, že tá podmienka nám neplatí, lebo 3 je teda väčšie ako 2. Čiže si to takto prekrížikujeme, alebo dáme sem krížik, akože to neplatí. A teda toto pravidlo, táto podmienka nám hovorí o tom, že máme nejakú prvú časť a ak náhodou tá prvá časť neplatí, tak vyskúšaj ešte druhú časť. Pokiaľ tá druhá časť bude platiť, tak platí akoby celá tá podmienka. Čiže aplikujeme túto ďalšiu časť tej podmienky a tu je treba si všimnúť ten rozdiel, že tu už porovnávame to, že nie n-1, ale iba klasické n-ko. A zároveň musí platiť, že b pri tej konkrétnej zátvorke sa musí rovnať 1. Poďme si to ukázať. Čiže opäť si prepíšeme a pred druhou zátvorkou sa rovná 3, čiže menšie alebo rovné v tomto prípade ako samotné n, teda 3. Pretože to je ten počet vstupov toho nášho logického obvodu. A zároveň b pri tej danej zátvorke, teda b druhá zátvorka, sa musí rovnať 1. A to nám taktiež platí, pretože b druhá zátvorka sa rovná 1. Čiže prakticky sem dáme fajku a podmienka je týmto splnená, pretože síce neplatila táto prvá časť tej podmienky, ale platila druhá časť tej podmienky. Pokiaľ by neplatila ani tá druhá časť tej podmienky, tak prakticky sa nedá ten obvod realizovať a museli by sme si vybrať nejaký iný. Taktiež to platí aj pri tejto druhej a pri tejto prvej podmienke, že ak by nám neplatila, tak sa tá naša funkcia nedá realizovať pomocou toho daného logického obvodu a museli by sme si zvoliť nejaký iný ten logický obvod. Napríklad tú 7420 by sme mohli skúsiť. OK, a poďme na tú poslednú časť a pred treťou zátvorkou. Takže a pred treťou zátvorkou sa opäť rovná 3, čo je menšie alebo rovné ako n-1, čiže 2. Toto nám taktiež neplatí. Takže skúsime druhú časť podmienky. Opäť si prepíšeme a pred treťou zátvorkou sa rovná 3, čože v tomto prípade menšie alebo rovné ako 3. To je len pre predstavu táto časť. A zároveň b tretia zátvorka sa rovná 1. Čiže podmienka je splnená a platí. A týmto sme splnili všetky 3 podmienky, ktoré sme mali a tým vieme povedať, že vieme realizovať našu funkciu pomocou logického obvodu 7410.